Na dneškajšej prezentácii klubu Petro Science škoляри osnovnej i štrednje školy mali nahodu vidieť rізні огляди zo biologії, geografії, matematiki i fiziki. Najväčšiu úvahu pricahli 3D printer i múdra zahradka, ktorí hasnujú najsúčasnejšiu technológiu. Mi dneška predstavili našu múdru zahradku, u ktorej chováme rošliny i provadzíme, jakže oni spravujú, odnosno jakže rozvívajú s pomocou aplikácií na telefónu. To je nová technológia, ktorá, znači tak povesť, sama še stará o rozvoju rošliny. Rošlina bere vodike, joj treba minerálni elementi, má speciálne lampy, ktoré emitujú červenú i belavú svetlosť, takže pospíšujú fotosyntézu, rošlina švične rošne. Na koncu rošlinu, ktorú dostaneme, ona orgánska, nie pirskana, znači u ideálnych uslovijoch je chovaná, zdrava i plánujeme praviť čaj zo z tých rošlinov i preučovať fotosyntézu na nich, ďalej provádziť, jak oni rozvívajú so škoľarami i tak ďalej, môžu veľa toho porobiť. Ja dneška prikazujem 3D štampač, to je jedna nová technológia, keď tak môžem povedať, hej, bo teraz sme dobili, naša profesorka dobila zo vyhľadovackého centru GeoGebra, to štampač, i teraz máme mi nahodu u našej školy i učiť vyhľadovať i praviť so tí modely s pomocou toho 3D štampača. Djeci i mladi dzečnje sluhali i z uvahu provadzali eksperimenti, a okrem čislenih školjárov na tým sajmu nauky prisustvovali i predstavitelji Nacionalnog sovitu Rusnacoh i Centru za promociju nauki.